Dobrý deň, milí fanúšikovia HKM Zvolen. Vítajte pri pokračovaní HKM Insidera. Na dnešný diel sa mimoriadne teším. Dnes totiž pôjdeme poriadne hlboko do zákulisia nášho tímu. Nevyspovedáme žiadneho z hráčov, ale vypočuli sme vašu žiadosť a povieme si niečo viac o skautingu zahraničných hráčov. A teda vyspovedáme oficiálneho hráčskeho skauta HKM Zvolen, Patrika Rybu. Začneme tak hneď z tej tvojej takej mladosti. Hrával si v mladosti hokej, alebo si sa venoval nejakému inému športu? Hrával som hokej samozrejme od 5. triedy základnej školy, čiže trošku neskôr som začal a my sme začali spolu s Lacom. Lebo ja som býval býval som vo Zvolene, ale kvôli práci rodičov sme boli začiatok tej 5. či 4. triedy, už si to tak nepamätám, mimo Zvolena. Laco bol tiež a začali sme vlastne spolu hrať hokej. Ja som taký normálny hokej hrával, až kým som neprišiel z Ameriky, vlastne nejakých 19-ročný. Potom prišli prvé zdravotné problémy a už to nebolo ono, tak som to už zbytočne nechcel síliť. Ale cítil si teda, že by si chcel byť súčasťou toho hokeja, že bola to taká srdcovka tento šport? Jasné, ako stále. No. Čo bolo taký podnet, že ideš do toho hráčskeho skautingu? Nie, no to bolo stále tak, že človek ten hokej sledoval, pozeral a potom nejak tak zisťoval, že ako by sa vedel niekde uplatniť mimo toho hráčskeho a toto mi vyšlo tak najlepšie a spravil som si teda ten kurz taký medzinárodný už pred 20 rokmi, 19. Začínal som, keď som robil pre NHL, pre ISS. Prvý môj turnaj bol samozrejme turnaj Memorial Ivana Hlinku a to celé začalo. Zo začiatku som bol ovešaný ako stromček. Všetko som si písal ako blázon a nakoniec som našiel nejaký taký systém na to, ako to robiť. A potom som už nenosil nič, všetko som mal v hlave. Spomínal si ten taký kurz, že si robil teda v Amerike, ale teda ten medzinárodný kurz. To bol online polročný kurz International Sports Management Worldwide. To vlastne ten certifikát ma oprávňuje robiť skauta NHL a dokonca aj generálneho manažéra NHL na základe toho certifikátu. Vďaka tomu, že mám vyštudovanú angličtinu, že mám strednú školu v Amerike a vysokú školu som tiež robil angličtinu, tak asi vďaka tomu som to spravil. Takže to bola dosť slušná výzva, nie to len také ako nejaký rekvalifikačný kurz. Ja som bol vlastne prvý v histórii toho kurzu z Európy, ktorý sa tam nahlásil. Oni boli strašne šťastní, že sa niekto nahlásil. Keď teda sa vraciame k tým úplným začiatkom, pamätáš si teda na tie časy, kedy začalo byť potrebné vlastne do našej slovenskej extraligy dotiahnuť kvalitných hráčov zo zahraničia, že to vyplynulo nejak z potrieb tej ligy? No, z potrieb toho, že začínalo ubúdať slovenských hráčov, to je nám úplne jasné. Vidíme to dodnes, to je akože katastrofa, to treba priznať. A myslím, že prvých tých zahraničných hráčov nejak tak začala Bystrica ťahať. To bolo akože fajn, lebo videli, že to má aj zmysel. No, to bolo také vhodné doplnenie a dneska to je už bohužiaľ nutnosť. Nutnosť, lebo ja si myslím, že neexistuje mužstvo v lige, ktoré by nechcelo mať 95% Slovákov v mužstve. A ten 2, 3, možno 4 tých importov, aby aj ľudia mali takú zmenu, lebo ten človek, preto aj nerad ťahám tých istých hráčov napríklad v lige, čo už ľudia poznajú, ja chcem vždy doniesť niekoho nového, aby sa mohli tešiť a spoznávať ho, že ho nepoznali, hej. No ale dneska, bohužiaľ, každé mužstvo má vlastne 7, niektorých 8 importov, lebo proste sa to nedá z tých Slovákov vyskladať. Hoci aj tu by sme radi boli, lebo ten import ťa stojí viac peňazí, nielen plat, tak myslím, že nielen plat, ale ťa stojí letenka, stojí ťa ubytovanie, stojí ťa rôzne zrážkové dane, no proste je toho viac, keď je to cudzinec. Keď to porovnáš oproti tej minulosti, tá súčasnosť, je to jednoduchšie ako dakedy, keď vlastne ani mnohí možno nevedeli, že nejaká Slovakia, neviem, či nejaká liga. Je to jednoduchšie teraz preto, lebo nechcem ja poukazovať na nikoho, lebo aj však my sme tiež organizácia, kde sú veľmi dobré podmienky, ako dokonca, je to smutné, tu sa platí už pomaličky viac ako v telke. V telke to nejak dole sekli, je tam pár top tímov, v Rakúsku 2-3, ktoré platia super peniaze a tu sa zdá, ako keby super peniaze mali všetci. No a to sa ale raz to musí skončiť, lebo predsa nie je možné, aby tu chodili hráči, nebudem to vraviť sumy, lebo sa ľudia zbláznia, hej. Niektorí hráči za také peniaze proste. Ja viem, že je to šport, že ten hráč si chce zarobiť a tak ďalej, ale proste na môj vkus sa to už preháňa.
Takže dá sa povedať, že tá naša slovenská liga sa stáva v rámci tohto európskeho meradla atraktívnou pre tých zahraničných hráčov. Stáva sa atraktívnou, ale zase dobre, jedna vec je finančná vec a druhá záležitosť je zase taká, že vidia, uvediem príklady len zo Zvolena, že Melanson išiel do Čech. Hrá už druhý rok alebo tretí rok za Liberec. Úplne v pohode. Bol tu Roa, hrá KHL už druhú sezónu. Čiže vidia, že sa nejak dá cez tú Slovenskú ligu dostať niekam. Hej? Dalo by sa povedať, že za tie roky už vlastne aj ty ako scout si vybudoval také meno, že keď sa ryba ozve, hej, tak je to pre tých hráčov také atraktívne, zaujímavé, že si taká vstupenka do Európy, keby som to mal tak nadnesene povedať. No tak ja sám ako vstupenka by som nebol, keby tu nebolo kvalitné zázemie klubové, to je úplne jasné. Ja si môžem vyvolávať komu chcem, keď proste klub není schopný splniť nejaké tie podmienky, čo Zvolený je. To patrí vďaka, samozrejme, vieme komu tu hlavne, všetkým tým hlavným sponzorom. A bez toho by sa to nedalo, to je jedno s druhým. Dalo by sa teda povedať, že za tie roky je HKM Zvolen už takou garanciou kvality, že to uľahčuje aj pre teba ten draft hráča, keď vie, že by mohol hrať za Zvolen? Určite, tak tiež keď náhodou agent nejaký, že zabúda, no tak mu povieme, pozri sa, veď bol tu aj od teba, alebo tu ešte nebol, ale mali sme tu takého, už je tam a to vtedy oni spozornejú, to je super, hej. No, je to ľahšie, keď niečo má za sebou, niekde tí hráči sa posunuli. Takže vlastne už aj také dobré meno sa chýri aj medzi tými hráčmi samotnými, hej, že si to... Určite Zvolen patrí k tým klubom, kde určite agenti nemajú problém dať hráča. To je jasné. Keď sa vrátime k tomu takému samotnému hľadaniu hráčov, je to také hľadanie na objednávku, že príde, ja neviem, dopyt od trénera, že, ja neviem, Paťo, potrebujeme dobrého beka a ty začneš hľadať, alebo máš v hľadáčiku počas celého roku nejakých hráčov pripravených a v prípade záujmu hneď vieš začať s ním jednanie, alebo... Ja mám taký dobrý styk s niektorými tými agentami a ja vlastne taký ten prvotný zoznam dostanem skôr a už od určitého času, nebudem presne, si to pozerám, lebo nechcem sa dostať do stavu, že mi príde 300 hráčov v máji, v apríli, v máji, v júni. A to sa z toho potom môže zblázniť. Samozrejme, robí sa to potom tak, že sadneme si po sezóne všetci. Ale samozrejme, tréneri, pán Mráz, Rasto Čačko, pán Kanka, samozrejme je tam Laco Čierny. Povieme si hráčom, ktorých si chceme nechať, slovenských, prípadne nejakých, ktorí by ešte slovenskí boli na trhu. A keď ten slovenský není, tu sa ukáže tu, donesieš mi hráča, vieš akého, ja už za tie roky viem. S trénermi to robíme doslova, že naslepo typologicky takého tu donesieš, takého potrebujem a takého záňam. Dáme tomu Cole House, hej, to je, bol v ponuke, hej, pozerali sme si ho spolu aj s bratom, dá si striedania hráčov, potom si dáš rôzne herné situácie, ako sú presilovky, oslabenia, vstupy do tretiny, zónové bránenie, súboje v rohoch, súboje pred bránkou, áno, hovorím teraz o obrancovi hlavne. Ďalej sú to strely, zápesín, strely príklepom, no všetko, hej, čo sa dá pozerať. Takto si, samozrejme zápasov si pozrieš asi tak 10, ale vždy vo rôznom období toho hráča. Na začiatku, v strede sezóny, na konci, aby si videl, jak sa vyvíjal. Prípadne samozrejme play-off je dôležité, lebo sú hráči, ktorí zase majú dobrú základnú časť a v play-off už je to horšie. Čiže nie je to nejaká veda, ale je to náročné na čas. Hej, ale na to sme tu, teda ja hlavne. No zvlášť teda, keď tých hráčov máš v hľadačiku, ja neviem, dajme tomu 30, hej, a z nich teda to porovnať a vybrať to. No tak si musím pozrieť všetkých a potom to zúžim, spravím z tých štvrťfinále, semifinále, finále a keď už som v semifinále, tak to už postupne začnem dávať trénerom, ale nie naraz veľa, ale len trošku, lebo potom sa ti stráti nejaký ten nadhľad, keď máš toho veľa. A potom je to finále a tam sa rozhodneme, koho vlastne zoberieme. Ale samozrejme, čo prvé sleduje, že ako hráč brúsli. Áno, to je veľmi dôležité. Liga sa zrýchlila, vidíme, ako niektoré týmy jazdia. Potrebuješ korčuliarov, ako je dosť ťažké sklbiť. Niekedy potrebuješ aj väčších hráčov, tí sú zvyčajne horší korčuliari. Potom potrebuješ dynamických hráčov, to sú zvyčajne menší hráči. Hej, no a musíš to proste nejak sklbiť. Takže vlastne sezóna, dá sa povedať, ešte poriadne ani neskončí, aj pre teba už začína nová sezóna. Musíš robiť, to už dneska musíš. Ono to nebolo zvykom, ja som sa to tu snažil tak nejak skôr, ako to, myslím, že aj druhé kluby to tak už začali robiť proste. Čím skôr, tým lepšie. Je niekoľko fáz toho.
výberu tých importov. To sú 3 fázy. Ja rozlišujem 3 fázy. Prvá je hneď to dobré, čo sa ponúka ako prvé. Potom druhá fáza je taká, že ty prosíš agentov a väčšinou máš smolu, alebo to je druhá fáza, lebo tí hráči, ktorých by si chcel, tak ešte čakajú na niečo iné. A tretia fáza je zase, už ťa prosia agenti. To sa to otočí. Len už vtedy môžeš mať plno. A pre mňa je ako osobne počkať na jedného, 2 hráčov, keď ešte vyskočia, nevyskočia. To nie je to také riziko. Ja mám radšej istotu, nech je to spravené dopredu, nech sú hlavne tréneri kľudní, nech si tú koncepciu nejak nastavia. A hovorím, ja rozlišujem 3 fázy toho nejakých tých ponúk. Tá tretia fáza je taký výpredaj, že teoreticky by sa dalo nakúpiť lacno, ale je otázne, práve, že ani nie už lacno, ale sú tam akože zaujímavé mená. Hej, zaujímavé mená. Ide teraz o to, či sa ti chytia za tie peniaze, nechytia. Prečo tak dlho čakal, hej, každý ti povie, že to je výborný chlapec, zistí, že není. Keď som pri tom zisťovaní, tak berie sa do úvahy vlastne okrem tých tabulkových údajov aj nejaký osobný život toho hráča. Tak máme styky samozrejme v zahraničí, každý niekoho pozná, niekto niekde trénoval, niekto niekde hrával, hej, lebo agenti povedú, samozrejme je to výborný chlapec. No, musím uznať, že mali sme šťastie zatiaľ posledné tie 2-3 roky, že tu fakt nebol nikto nejaký vyslovený. Taký grázel, alebo čo? Hej, že tí chalani sú dobrí proste. Keď sú aj svojskí, že je uzavretý, no tak je uzavretý, no čo, ale nerobí bordel, hej. No treba povedať, že ono v podstate možno aj niekedy je ťažké sa aj pre teba odosobniť aj ako bývalého hráča, keď vidíš, že ten hráč naozaj má pár rokov do dôchodku, dá sa povedať, že ten aktívny pracovný čas toho hráča je dosť obmedzený, že sa snažia vlastne každú sezónu dostať z toho maximum, čo sa dá asi. Tak ono je dobre, keď sa nám vždy podarí, napríklad niekto je tu, je spokojný, my sme spokojní, že podpíše na 2-3 roky, keby sa dalo, niečo sa nám už teraz podarilo, ale zase tu zahviezdí, chce ísť ďalej, no čo spravíš, vieš. Pôjde do Čech minimálne, dajú mu také peniaze, zase je to iná liga, hej. To s tým nič neurobíš, s tým musíš rátať. Keď za tých 20 rokov možno, keby, ja viem, že tých hráčov ti prešlo veľké množstvo cez ruky, ale ktorý je pre teba možno taký najpamätnejší, alebo na ktorého si bol taký najviac hrdý, že hral za Zvolen, koho si sa dotiahol? Najprv, keď som ešte pomáhal Vlastovi, tak niekde spovzdali, tak som bol veľmi rád, že tu bol napríklad Kaufmann, keď si odmyslím jeho defenzívne lajdáctvo. A tešil som sa, keď vtedy bola taká vyhrotená sezóna, proste s tou Bystricou boli nejaké tie derby vyhrotené, som sa tešil, že tu bol ten Fraser veľmi. Hej, ale vrajím, tá liga je už dneska niekde inde, dneska sa už nikto nebije. Posledná, keď prišiel na Alan McPherson, to som bol rád. To bolo také, mali sme tu slovenského hráča, bol nachystaný na neho budget, zrazu sa, nebudem vrať ktorý, sa rozhodol, že končí. No tak dobre, prišiel Alan a boli sme majstri, hej. TJ Melanson, to sú také náhody. Mal som backa, podpísaný back, v auguste mal priletieť, back sa otočil, obranca, začal ten covid vtedy, otočil sa na letisku, že on do Európy nejde, hej. Tak potom vrajme, no to je koniec, ja zoženiem ofenzívneho praváka, veď to sa nedá. A potom padol z neba Melanson, zase pred tou majstrovskou sezónou. Už toho tej tretej fázy teda? Alebo teda... Ten z 10. padal normálne. To už je z akej fázy, ale to už bolo už aj po tej tretej fáze. Dalo by sa povedať, že v podstate tak veľmi nadnesenie by sa dal tento trh s hráčmi prirovnať možno k takému obchodovaniu na burze, že ty vlastne máš nejaké vstupné dáta, hej, niečo, nejaké videá, možno, ktoré môžu byť aj highlighty nastrihané, hej, niečo, že... No, dneska máme tie softvery, máme rôzne softvery, ja osobne používam 2. Hej, a tam si pozeráme tých hráčov, ak chceš vedieť, jak ten výber prebieha, no to je, ako som povedal, najprv ti prídu tí hráči, pozrieť si základné údaje na Elite Prospects, hej, vieš už, čo potrebuješ, lebo však s trénermi to konzultujeme, no a potom už ideš na tie videá, ty si to vyselektuješ a hlavne ty nemôžeš trénerom dať, tu máte 20 hráčov, vyberte si. Ja sa snažím to čo najviac zúžiť, dať im to, no a potom keď si to oni pozrú, tak sa spolu nejak tak dohodneme, samozrejme aj s Lacom, hej, ale hlavne potom to záverečné slovo majú tí tréneri, áno, zober toto je ten sa nám páči najviac. Zatiaľ sa nestalo, že sme sa nejak ako s trénermi zhodli alebo čo. Ne, to nemôžem fakt povedať za tie roky, a že toho bolo.
Otázne je potom, či tomu hráčovi sadne tá liga, hej? Či zmenia sa veci, takto sa zraní, nemôže hrať ten hráč to, čo má hrať, alebo čo, raz to vyjde, raz to nevyjde, no tak nemôže to nevychádza stále, lebo to je bol prúser. Ja ťa vydávam pravidelne vo zvolenie aj na extraligových zápasoch. Je to aj preto, že chodíš teda priebežne aj na kontrolu tých zahraničných hráčov, aj naživo, že ako to ide aj porozprávať s nimi a tak? Dneska tie zápasy si pozrieš aj doma, dá si to, prepne si to na telku, môžeš to pozerať, samozrejme dôležitý je ten kontakt. Ako keď je už zlé, tak tréneri sami povedia, porozprávať sa s tým hráčom, ale my máme takých trénerov, ktorí tým hráčom veria a veľmi neradí sú, keď sa do toho nejak tak zasahuje, hej. Ja som už taká tá posledná štácia, dá sa povedať. Keď sme pri tých návštevách šatní, tak bola taká tradícia vždycky po piatkovom zápase Zúza sobotu ráno robil raňajky pre šatňu, tak zostal sa niekedy aj do soboty, okuštoval si aj ty z tých tak parkov. Tak bolo párka, tak sa stále, to som videl. Tak ja hlavne, keď som v šatni, keď je taká, mne vždy treba ísť do tej šatne, ten hráč potrebuje pred tým zápasom kľudy, nie je to, keď som tu viac dní. Tak potom sú to už rôzne žarty, srandičky, je dôležité sa s tými chalami porozprávať. Ako musí byť vzťah, taký ten môj skautsko-manažersko, už neviem aký, a s hráčmi musí byť založený na takom zdravom rešpekte, ale aj takom kamarátstve. Aby ten hráč nemal pocit, že ty si môj kvázi nadriadený, ty ma ideš len buzerovať. Hej. Aj počas tej tvojej kariéry, naozaj dlhej, si myslím, že asi si všimol, že sa tak tí naši hráči dorovnávajú tým importom, že x rokov dozadu, x sezón dozadu boli tie importy takí naozaj rozdieloví hráči a dnes sú vidieť na tom mlade, ale už dalo by sa povedať, že tá slovenská kvalita už sa rovná tej takej svetovej. Podľa toho, ako mužstve. Opýtaj sa Mikuláši, či sa Slováci okrem Revaja dorovnávajú importom, opýtaj sa v iných mužstvách. To, že sa to zvolenie tak prípada, je zase zásluha klubu, že tu hrajú na slovenské pomery kvalitní slovenskí hráči, ktorých nie je veľa. Chalani idú do repre, chalani chodia už na majstrovstvá sveta, čiže to nie je to zase pravidlo v každom klube. Si pozrieš bodovanie niektorých mužstvách a Slovákov budeš hľadať. Ale to je tým, že to proste tá kvalita slovenská taká nie je, ale my vo zvolenie máme. Ale nech ju ukazujú hlavne. A funguje to tvoje know-how aj smerom do von, že keď nejaký junior, dajme tomu, teda väčšina tých juniorov by sa chcelo dostať do NHL alebo do nejakej zahraničnej ligy, že im vieš nejako pomôcť nasmerovať, ako to funguje. Zavolá, veľa razy niekto zavolá, potrebujem, nevieš vybaviť, no vieme vybaviť, len tu je, ja to poviem na rovinu, to je taký problém, že tu si väčšina rodičov myslí, že má doma majstra sveta, hej, potom sa idem pozrieť na jeho dieťa a veľakrát som sa takto s kamarátmi sa prestali so mnou baviť, hej. Som mu povedal pravdu, lebo aj tak o 2-3 mesiace by bol naspäť, napríklad z takého Fínska, hej. No tak na čo míňať peniaze, mu to rovno poviem, tento nemôže a hotovo. Ale môže, ale na taký level. A už je zle. Ešte možno tak na záver, keď sme si mohli zhrnúť, aj tak zaspomínať možno, že ako náročné bolo ten scouting samotný, keď ešte tá internetizácia a tá informatika bola tak ešte tak povediať v plienkach, hej, oproti tomu, aké máš teraz možnosti. To bolo strašné. V začiatku to bolo tak, YouTube. Boli hráči, kde na YouTube boli nejaké krátke videá. Tam si videl čo? Ako Bruce Lee. Potom si videl body, potom telefonátov veľa, toto, aký je jedno s druhým hráč, hej. Potom začali aj agenti vyrábať také zostrihané kadejaké videá a posielať to cez rôzne aplikácie, len samozrejme tí zostrihali len to najlepšie. Ty nepotrebuješ vidieť to najlepšie, ty potrebuješ vidieť všetko. No a už keď prišli takéto veci, aj sa tu začali používať tieto rôzne hokejové softvéry, tam sa dá pozrieť úplne všetko, takmer, a mne žiaden hráč nebol dobrý. Ja som stále našiel nejaké chyby. A to som potom sa nejak tak zastavil a jeden môj dobrý kamarát mi povedal, hráčský agent, počúvaj, začni sa ty zase spoliehať na tú svoju intuíciu, pozri si len to, čo ti treba, lebo už vidím, že ti pekne z toho hrabe. Hej? Ja som trávil hodiny na tom, jak blázon. Normálne závislý. Potom som sa niekde, tak mi to trvalo taký mesiac, a potom som sa si myslím, že vrátil tak nejak do normálu, a som si našiel ten systém, lebo to bol obrovský skok z ničoho do raja, z pekla do raja, hej?
Tak, lebo vieš, zrazu vidíš všetko, už hľadaš a vždy na niekom niečo nájdeš. Aj na hráčov NHL niečo nájdeš, čo by ti vadí a čo ti vadí, hej. Nemôžeš sa tak na to pozerať, lebo fakt by tu nebol nikto. A to už som sa z toho vyliečil dávno. Super, ďakujeme veľmi pekne, že si nám dovolil nahliadnúť do tvojej profesie a prajeme veľa úspešných rokov a šťastnú ruku na výber, teda dobrých importov pre Zvolen. Díky, pozorné oko. A veľmi pekne ďakujeme aj vám, milí fanúšikovia, za množstvo otázok, ktoré ste poslali do tohto dielu. Budeme veľmi radi, keď do komentu tohto videa napíšete, čo sa vám páčilo, eventuálne čo ďalšie by ste sa chceli dozvedieť zo zákulisia vášho HKM Zvolen. Teším sa na stretnutia s vami na zápasoch. Dovtedy, dovidenia.